Ty kurva! Pýtaš sa ma, čo je s tebou? Prečo celý deň spíš? Vravím, za to všetko môže nebo. Ty kurva! Betlakovú níž? Pýtaš sa ma, čo je s tebou? Prečo celý deň spíš? Zavíňa vyjebaná! Vravím, za to všetko môže nebo. A ty kurva! Betlakovú níž? Ale Gede! Gede! Ale Gede! Všetko predrbať! Jednu tlakovú níž! To je čo, čo to? Je tlaková níž, a vtedy prudko klesá hladina, hlava tlá. Tu taká kurva! Je tlaková níž, z postele nepohnem sa, nechaj ma tak. Barbo, piťu! Je tlaková níž. Nebolí, nešperaj sa. To pre mňa hasne. Poďme ťa zabijem. Pam, padám, padám. Ja idem. Tým pádom mám ťa rád. Ale ťa zabijem. Padám, padám, padám. Ja idem. Tým pádom mám ťa rád. Počňa u ma voláš. Počky sa to v tebe zbiera. Ťa zabijem hneď. So mnou máš iba klíma. Zabijem ťa. Ja už zabijem v noci. Atmosféra. Ja zabijem hneď. Máme tlakovú níž. Bože môj. Mlčky sa to v tebe zbiera. Ja nerobím. So mnou máš iba Ježiš Maria. Za to všetko môže atmosféra. Zabijem ťa. Máme tlakovú níž. Ale Gede. Gede. Tak čo je s tebou? Tu sedím a dremem.